spokojný. Povedz aj kamarátom. Ježiško nepremáva na 3 týždne. Čo? Rekonštrukcia. To mi ide tvoj otec. Nie, len tu pačí. Len tu nechám dajaké vouchery. Znáce to je 20 z nových chlapov. Mercedes, co majú slušné penieži. Potenciálni zákazníci. Jakšie mají vietka? Ivetku, už až neupiecím števo. Som sebe myšlel, že sebe ju zoberiem a vám budem hovoriť s mami. Števo! A to nie je bimbás. To otco mi hovoril, že mám zlú argumentáciu, tam mi dal toto. Požičal by si mi to? Nie, to nejde, pani Diana. Števo, prosím. Navyše mám podmienku za napadnutie učiteľa, dejepisu, to ja nebudem robiť toto. A to vyše im chcete vyhrážať zo zbraňu, že by ište tu nerobilo, alebo co? Toto všetko už je za mňa veľa. Však sme skoro jak rodzina, poď sa na panáka. Kostol še opravuje, farár tu není, nemôžete še vyspovedať. Poď sa do krčmy, še uklidím sa. Pozývam. No, ľem ešte dám tu na chlapcom dajaké vizitky, tu máte ešte vizitky. Bo znáte, jak to je. Máme teraz obdobie rastu, ale musíme využiť dobrú vlnu. Kurvy starnú rýchlejšie ako kostol. Co? Páči. A reklamácie nebereme, hej?